Ja predám svoj byt za super cenu, bo sused tiež predal. Znie to logicky však. Toto je klasický omyl pri stanovení kúpnej ceny. Je to trochu zložitejšie. Ak chceš vedieť prečo, tak ma sleduj ďalej. Každá nehnuteľnosť a každý predaj je úplne iný a jedinečný. Základné rozdiely sú v detailoch, napríklad orientácia, poschodie, stav bytu, zariadený, výhľad. Každý hľadá niečo iné, má iný vkus a iné priority. Realitný trh sa mení zo dňa na deň. Čo platilo pred týždňom, už dnes neplatí. A o dlhšom čase sa ani nebaví. Každá nehnuteľnosť má síce svojho kupujúceho, ale možno ten kupujúci, ktorý chcel byť v tvojom vchode, už kúpil ten susedov. A to, že sused skutočne predal za vysokú cenu, môže byť len zveličená klebeta aktívnej susedky, ktorá videla inzerát na bazoši, a realita je na míle, teda skôr na 10 000 eur vzdialená. Ak sa necháš takto ovplyvniť na základe emócií a nesprávnych informácií, prídeš o strategickú výhodu, ktorú ti dá dobre nastavená cena na začiatku predaja, kedy je najväčší záujem o nehnuteľnosť, ak ju samozrejme dobre odprezentuješ. Rád ti pomôžem a prevediem ťa týmto veľkým krokom v živote. Samozrejme, nezabudni ma sledovať, aby si bol v realitách ako doma.